môžeš hovoriť. Tak Máte, prečo si neprišla na obed? Lebo, povedz ty. Prečo si neprišla na obed? Ty odpovedz, lebo je. Lebo je u Starky. A ja mám pre teba prekvapenie. Aké prekvapenie? Ružové. Áno. Ale nedá sa to jesť. To je odkaz pre Andyho. Kde? Na kavičku. Martinka, môžeš čo? Aj dostala krát. Ty počo, na Miša sme zabudli. Dajme odkaz Miša. Čau, Mišo. Šetríš. Výplata odišla dnes. Miško, počkaj, nezabudni, šéfovi číslo 2 splatil leasingovú splátku. Splatil. Ale nie, povedz mu, že ahoj Miško. Ahoj, Miško. To už nie je tvoja starosť, naozaj tá leasingová splátka. Ahoj, Miško, každý niečo splácame. A každý za niečo platíme. A táto dáva, ja robím kolegyne video, viete? Ona už je oblečená, lebo už je zima, ale ešte plecia drží. No, je to také kockované. Poď, ukáž. To veľmi dobre nosí. Srdečný pozdrav od kameramana tohto záberu, Tišana. Ja, tvoj najmilovanejší šéf.